Zdeni? Je to pán a býva blízko našich hraníc? Áno. Tak je to buď Maďarsko, alebo Rakúsko. A teraz čo? Je to Rakúsko-Uhorsko? Je to. No, to. Čo? No, je to jedno z toho, no. Tak Rakúsko. Je to Rakúsko. No, tak. Hľadajme, ktorý známy herec žije v Rakúsku. To nemusí byť herec. Aha. To ešte neviete. To ešte nevieme. To ešte viete muž? Vieme, že je to muž. A je to teda, predpokladám, keďže si povedal ty, že je veľmi známy, tak sa asi pohybuje v rámci nášho show biznisu. Áno, pohybuje. A v Rakúsku ho nikto nepozná. Je to tak? Okrem Slováko. Dávam ti nie. A v Rakúsku ho poznajú? Fú, Tomáš pozor Kamenár. Na vec. Výborné. Výborná indícia, výborná nápoveda. Ďakujem ti. Ja ťa mám tak rád. Ja viem. A teraz, keď sa nevidíme, cítim tvoje dotyky. Povedz. A je pomerne sviežo ženatý. Áno. A účinkuje v televízii Joj v nejakom seriáli. Účinkuje. A predtým mal vlastný program, kde hovoril písmenko, písmenko. Áno. Máme ho. To by to mohol byť. Ja neviem. Ale to mi poradil naše pol, teda Marian, ale prišli by sme na to pravdepodobne veľmi rýchlo. Meine Damen und Herren, wir sind sehr froh, dass Sie unsere Einladung angenommen haben. Und wir hoffen, dass Sie sich wie zu Hause fühlen werden. Ja. Wir wünschen Ihnen viel Spaß und amüsieren Sie sich. Ja. Ja ináč neviem veľa po nemecky, vlastne len toto, hej. Sa to naučil na nejaké ale akcie, aby som machroval potom. A... Tomáš Kamenár. Čaute, dobrý. Čau. Výborne. Si bol rýchly, naozaj. To je jeden z mála hercov slovenských, moderátorov, ktorého naozaj poznajú aj v Rakúsku a poznajú ho asi dokonale, lebo ty, Tomáš, keby som ti tak hovoril Tomáš, po našom. Ako, vôbec by to nebol problém. Ale... Teraz vám poviem jednu veľkú srandu, hej? Počkaj, prosím ťa. Dobre. Ja aby som mal v tomto jasné. Ty už si s rodičmi, keď vaši rodičia s tebou ako s trojročným odchádzali do Rakúska, ty si bol Tomáš alebo Tomáš? Ja som bol Tomáš. No, vidíš to. No. Tak. Ja som bol Tomáš a tam potom to bolo tak, že v škôlke to nejak nevedeli povedať poriadne, tak som povedal, tak hovorte Tomáš ku mne. Ja sa aj podpíšujem Tomáš, ale v pase stojí Tomáš. Mm-hmm. Ako to Tomáš je už tak vo mne, že nikdy som sa... Zostalo to tam, no. To bola tá sranda, či... Prídem naspäť na Slovensku a všetci mi hovoria Tomáš. Ale to je dobre. S tou slovenčinou si ty kedy začal chodiť viac do styku? Lebo ako trojročný si sa asi skôr a lepšie naučil tú nemčinu. Tak bolo to tak, však... V prázdninách som vždy bol buď v Žiline alebo v Litovskom Mikuláši u babky a u detka. Tak po slovensky som vždy rozprával, len bol som trojročný, takže tým som sa v škole, v škôlke s kamarátmi vždy po nemecky rozprával. A teraz viem oveľa lepšie po nemecky ako po slovensky. Aj pracujem v rádii, takže tam ani nevedia, že som nejak Slovák, lebo však tam sa volajú všetci Vranický, Kožický, neviem ako. No. Takže Kamenár to tiež nie je nič špeciálne. My v Rakúsku sme všetci premiešaní. Ako to vždy a tak teda, bolo. Aby som povedal, že prečo ťa ešte v tom Rakúsku poznajú celkom dobre, nielen preto, že robíš v celorakúskom rozhlase, pomerne populárnom, ale aj v televízii. Aj v televízii, presne. Tak moderujem tam ako moderátor. Mm-hmm. Mávam tam projekty, takže v tom rádiu, v tej televízii. A pred 10 rokmi som sa zase vrátil na Slovensko, čo je krásne. Akurát som Monko rozprával, že už som tu 10 rokov, ale vždy, keď prídem do Jojky, tak to je pre mňa vždy niečo špeciálne. A keď si nastupoval, bol to šok, že ťa angažovali? Áno, strašný. Aj si sa musel trochu viac učiť po slovensky, alebo si išiel hneď? Oni ma vtedy angažovali pre 3 epizódy. Však s Michalom som už tiež raz hral v áno. Paneláku, tam som tiež takého zlého Rakúšáka áno, hral. Áno, pamätáš sa? Hrali, no. Tak som si zase myslel, že to bude také niečo krátke, ale potom som sa nejak rozprával s režisérom, s producentami a oni sa ma potom opýtali, že počúvaj, tak dobre sa nám píše pre toho Evalda, nechceš ešte pár ďalších epizód hrať? Tak som sa pozrel, či mám čas a mal som náhodou dosť času, tak som si povedal, že prečo nie. No a teraz už točíme druhú sériu a už sa veľmi na ňu teším. Hovoríme aj o seriáli Nový život. Presne tak. Takže tam ťa opäť uvidíme. Tam ma opäť uvidíte, áno. Ako to v Rakúsku vnímajú, že teda ty si známy aj na Slovensku? Ja vám to takto poviem, oni to tam ani tak nevnímajú. Ale čo je? Naozaj, si, že medzinárodná
hviezda. Ja to nevedel. No nie, pre nich som v Rakúsku, už tam moderujem 16 rokov v Traje, takže tam som Tomáš Kamenár, ako vždy. A síce však moji kamaráti a v televízii, oni vedia, že pracujem aj tu na Slovensku, ale tí Rakúšania to tam nevnímajú. A to mi aj dosť také príjemné, poviem pravdu, lebo... Ano. Sú to také dve svety, medzi ktorými sa pohybujem. Nepotrebuješ kolegom hovoriť o tom, zajtra nemôžem, lebo točím na Slovensku. Niekedy možno, hej. Ale to nie, dobre. Tak to nemôžem ani hovoriť. Ľudia ťa poznajú aj ako nielen písmenko, veľmi správne, ale poznajú ťa aj ako kanšmekra. Kanšmetke! A to som ja naozaj kanšmetke, hej. To som... Pri tebe vznikali takéto veľké veci ako kanšmetke. Kanšmetke najviac. Ja som sám z toho hotový, naozaj. Počúvajte, mne volali potom, z Jojky mi volali vtedy, ako to bolo, 3 týždne neskôr. Lebo takto to bolo. Tá pani Beata tam sedela a povedala to slovičko, že kanšmetke. Ja som si v prvom momente myslel, že konek, že však to musíš vedieť. Toto slovičko ja neovládam. Ale tak nevedela to. A ja som si v prvom momente myslel, že konek zase slovo, ktoré nepoznám. Lebo ja som niektoré tie slova ani nepoznal. Znie to tak rakúsky, kanšmetke. Hej, trošku, áno. A potom mi volali 3 týždne neskôr, že veľký fenomén na internete. Absolútne. A ja som to absolútne nevnímal, naozaj. Dodnes som to nevedel. To slovičko zľudovelo, naozaj. Super. Ale k tomu tvojmu kulinárstvu, to som zasa ja odpadol, keď som ťa videl tak v tom programe. Prekvapil. Že áno, ako ty dobre varíš. Super, ďakujem. To si sa kedy toto, prosím ťa? Ako to prišlo k tebe? Myslím, že to je v génoch. Moja babka vedela robiť fantastickú fazulovú polievku s udeným mesom. To ako bolo úplne. Potom môj dedo robil najlepšie risotto na svete. A na Slovensku existujú také krásne produkty ako klobásy, čo u nás není, alebo lokše. To v Rakúsku neexistuje. No lokše nie sú, ale klobásy v Rakúsku nie sú. Také klobásy nie sú. Ale tak my máme také, že salámy, ale to nič nie je také špeciálne. Mm. Máme také käsekrainer alebo tak, ale to... Akože naozajstná slovenská klobása, to existuje len tu. A to bola báze, na ktorej som to všetko postavil. Naozaj som si myslel v prvej časti, že to iba hráš. Naozaj? Že teraz Tomáš Kamenár ide robiť niečo ako, neviem síce variť, ale tu mám recept a teraz vám ukážem, ako sa to robí. A potom mi režisér, ktorý je nás spoločný, pretože režiruje aj ďalší program, v ktorom ja účinkujem, hovorí, nie, Tomáš je špičkový a dokonca nám ukázal také veci, o ktorých sme netušili. Super, to je krásny kompliment, ďakujem. Tak je veľmi fajn, že ďaka tebe aj toto sme objavili. A že som ťa možno inšpiroval aj trošku na varenie? Áno, ale budeš ma musieť aj priučiť, lebo nejdem. Dobre, ale výzva do budúcnosti samozrejme je. Tomáš Kamenár, herec, moderátor, aj kuchár, náš tajný host. Uvidíte ho aj v ďalšej sérii Nového života, to je seriál na Jojke a nás, ak budete chcieť, v ďalšej časti Inkognita. Pekný večer vám prajem. Presne takto, ako ja, o malú chvíľočku budú vychádzať aj naši diváci, naši hostia. Zas som to posrel. Ale už to dám. No nemôžem ísť na vecko rýchlo, veľmi rýchlo. Dám pozor. Nemôže byť vecko, je tajný rozvod. Sú také urinálne nádobky. A v nej bola, a v nej bola, mŕtvola. Naštartujte jednu, nech tu je príjemný vzdušík. Nie. Ja vidím, že nie si motorista. Samozrejme. Tebe diesel do ruky. Tak už teraz to smrdí.